Dobrý deň, zdravím vás všetkých a želám pekný deň. Dnes by som vám chcela do toho nového roka popriať všetko, len to najlepšie. Veľa úspechov v práci, nech sa vám všetko vydarí, do čoho sa pustíte a veľa zdravia, šťastia aj lásky, ktorú každý potrebujeme. No a my sme si dneska pripravili pre vás kúpeľňu, ktorá je riešená v rodinnom dome. Táto kúpeľňa má rozlohu 2,90 x 2,80 m. Tu sme zakomponovali samostatné stojace WC, ktoré je skryté. Je tam sprchový kút, ktorý je vymurovaný a skrinky s umývadlom, tie sú riešené na mieru. Dlažbu drevodekor 19x60. Obklad išiel formát 30x60, vanilka. No a do obkladu sme zakomponovali tento krásny orientálny dekor. Teoreticky je to dlažba 60x60. Verím, že sa vám táto kúpeľňa bude páčiť, že máte novú inšpiráciu. Vyzerá fantasticky tá kúpeľňa, keď do nej vojdete, taký pocit tepla domova. No a my máme pripravenú ďalšiu kúpeľňu, takže sa na vás tešíme na budúce. Dovidenia.